nebudem, pivo mám stále, pozrite sa, tento je síce asertívny, ale nie to jedno na Pivo už neuvidíte. Inak niektorí títo napríklad naivne si myslia, že keď sa držia, že im to bude na niečo platiť. Nebude im to na niečo. Ale ja som si to rozmyslel, ja potrebujem ísť opäť nazad, takže je to takto. Tento si pýtal, aby som prešiel okolo neho. Vy ste nejak málo natesno tu na... Takto. No, a toto raz budem určite robiť a keď sa mi minie pivo, lebo ja sem tam tak akože náhodou vyšpleknem dolejem si z tej fľaše, ktorú budem nosiť pri sebe a toto začnem ja raz robiť, lebo včera boli takí otravní. Priznajte sa, kto ste včera lozili na pravej strane z pohľadu diváka pri reproduktoroch, kto ste lozili? Vy? A vy tak slušne vyzeráte, na vás by som to vôbec nepovedal. Potrebovali ísť na záchod.